Ty, Puco, buď ty na mňa chvíľu, ale velice, že úprimný. To, na čo sme sa my dvaja drbali sem hore na kopec my. Ty počúvaj, Lacike, ty pamätáš, čo hovorila nám mama furt nám? Mama nám? No? Tak to ti poviem komplet celkom presne, že toto netuším. Počúvaj, Lacike, že keď my dvaja chceme, aby nás ľudia mali ale veľmi, veľmi radi, že čo my nad nimi musíme mať? Že moc? Že moc veľa? Moc, akože nad nimi vládnuť. Ale však toto hovorila mama. Ježiš, jak tebe dopína na slniečku, Lacike, zlatým. Ja mám aj tak nutkavý pocit, že ty sa zákerne vyhýbaš mojej priamo položenej otázke, že čo my dvaja robíme tuto na kopci. Ty, Lacika, čo je to za námahent? Parlament, ne? A že jak sa tam my dvaja dostaneme? Počo, však nerod zo mňa debila, však cez dvere, ne? Božiš, nie, Lacika, ale že sadnúť si tam, ne? Že musíme založiť politická strana. My musíme založiť politická strana? No, ja a ty založíme politická strana. Počkaj, to ty mne hovoríš ako, že ja a ty založíme politická strana? Ne, ja a ty ako, ale ja a ty založíme politická strana. Však hovorím, že ja a ty založíme politická strana. Ne, Lacike, ja a ty založíme, ako ja budem jednotka. Vydrž, Puco. Ty mne chceš povedať, že ja budem v politická strana číslo 2? Tak, Lacik. Tak to si ty velice dobre rozmysli, chlapec môj, lebo ja ťa opúšťam. Na fleku ťa opúšťam. Že, Lacike, ty aká špina si, že ja som založil politická strana, ešte som nezaložil a ty ma hneď opúšťaš? Počúvaj ma sem, chlapec môj, keď ja nebudem na kandidátka číslo 1, ja odídem a sám založím vlastná politická strana. Jo, špina rozmysli jeden. si? Jako? A dobre, Lacike, tak buď jednotka, no. Tak dobre, tak keď chceš, tak budem jednotka teda. Počúvaj, není to málo. My by sme tam ešte potrebovali nejaké známe osobnosti, ne? Ty počúvaj, no však ja mám aj tip. A daj tip. Že Jožo Ráš? Jožo Ráš, ten je dobrý, toho poznám. No. Ty počúvaj, ale ja mám aj politická strana Motív. Motív máš politická strana? Lebo my musíme zmeniť ústavu, Lacike. Ústavu, meníme ústavu. Daj sem, daj tip. Ja mám program, nie jak zmeniť ústavu, hej? Poď do mňa, poď. Má len 3 body, ale dôležité, hej? Takže prvý bod. Všetky love, ktoré sa vyzbírajú do štátneho rozpočtu, idú bratom Farkašovcom na účet. To je dobrý bod, Puco, toto. Sa mi ľúbi. Bod druhý. Ľudia, čo majú veľa love, sa v prospech svojich spoluobčanov ich musia vzdať a dať ich do štátneho rozpočta, kde sa všetko ďalej rieši bodom 1. Akože na náš účet, ne? Dobrý bod. Počúvaj, a konečne bod 3, Lacike, to je niečo pre teba. Všetky dievčatá a ženy musia veľa ľúbiť svojich 2 vodcov štátu a bezodkladne im poskytujú všetky služby, počiarkujem všetky, a za to, že ich vodcovia ocenia svojou priazňou, ich rodinní príslušníci budú ocenení tým, že všetky love a majetok pôjdu do štátneho rozpočtu. Tak prisahám. To je dobrý. Dobre, Puco, ale zase takto musíme byť demokratickí trošku. Dohodníme sa, že všetky ženy do 30-ky. Tak hlasujme. Dobre. Odhlasované. Dobre, to sa mi velice ľúbi, Puco. Víš čo, to je dobrý 3 bod. Buď ty číslo 1, keď chceš. Dobre, Lacike. Ale hentá rožná kancelária, tá je moja. Lebo ja ti poviem veľkú životnú pravdu, Puco, víš. Je lepšie veľa rozprávať a nič nepovedať, jak byť ticho a platiť dane, jak taký debil. A počkaj, Puco, ale takto to nejdeš, tak my musíme zohnať voliči. To je pravda, Lacike. Hej, chlapec, poď sem. Chlapec, poď sem.